prišiel dozadu. A teraz pôjde takto. Vodné dielo Mikšová, tu som to našiel. A ide hore na Štiavník, občerstvovacia stanica na konci doliny. A pri studničke kaplnka nejaká. Ale tam nejdem. Musím ísť sem doprava. A ideme na rútu. To je vyhliadka tu nak. 2 km pod vrcholom. Krásny pohľad. Aha, 12%. A tu hore. Dobrý deň vám prajem. Deň praje a na zdravie. No, a som v Českej republike. Kurník. No, nevadí. No, už mi neostalo. Pivko už neostalo. Už ste dopili. Majte sa krásne, ľudí. No a idem po hore. Po vrchu. Na Melosu. Butorky. 9,78 metrov nad nebom. Prídem potom vrcholom, po tej vrcholovke. No vidíme. To je také prudké. Bola to. Ale dá sa, kolia je vidno. Takýto krásny chodníček. Sem tak vykúpim slniečko. Hej, nejaká strmina. Sedlo pod Hričovcom. Útorky pod sadiskom. Ešte bumbalka. Bačkorami, aha. Bolata. Ergot. Ideme tu obísť. Ale je tu značka, tak je dobre. Nevadí. Dobre je. Koľko sa máme? 960 metrov. Musím ísť na trojke. Pustil som kameru. Dobehol som priateľa jedného. Cyklo, priateľa.
Ak sa kúštik zvezieme spolu, pôjdem na to. I sa čo si mohlo komu si stať, aby sme si vedeli pomôcť. Pozor! Nazdar, sluchy! Medvede nás nechytia, nebojte nič. Ahoj. Stramáčiky dobré, zas. Ručky. Tam asi pôjdeme na to, na ten kopec. A my ideme si raz. Viete, čo si napísané? Aha. Pri osade Gregušovci. Ako to bude? Ako to bude? Videli ste toho hovienka? Červenkou. A medveď sa nám skoro sprieči na ceste. Priateľ Italiano, býva vo Sederníku, hovienka od koňa, všimli ste si? A to boli hnedé, to boli hnedé. To bolo iné. To sú k nám hostia, poďte, kráčajte, poďme za vami kúšiť. Ja, idete sa vystúpiť? Pani vedúca, pekne to máte. Počúvajte. Áno? Nech sa darí. Ďakujeme. Čo ty moje čučko? No čo? Taťko. Ja sa ponáhľam, ak chcete, choďte. Ja mám ešte ďaleko domov. Okay. Majte sa.